dolinu, od vonici bučinu. Števinko náš milovaný, dovoľ mi, aby som ti zablahoželala k tvojmu krásnemu životnému jubileu k 85. narodeninám. Túto básen som napísala pre teba. Ľúbime si ťa. Lietavská lúčka, krajinka krásna, rodisko moje. Kto prešiel ťa krížom krážom, našiel si miesta k srdcu tam blízke. Nedá mi vysloviť, čo k tebe cítim. Po celý svoj život ľúbiť si ťa na veky. Ľúbim si na veky i vás, voňavé jablone, učupené slivky, štebotavé vtáky. No život uteká míľovými krokmi. Stráca sa v púšti, v tancoch zasnenej fatamorgány, vidno krajiny, kam moje ruky poklady žitia odovzdali. Šedivý fúzik mi šteklí konár jablone, kam klapčatko tvorivé uložilo spomienky medzi bzučiace včielky. Jablon zaváňa, zvoní počuť z diaľky, hlasy volajúce. Semienka lásky krajinou rozsiate sú mojim šťastím, sú mojou kvetinou, košatým stromom, plodmi, bez ktorých by bol plani každý strom, plodmi, bez ktorých by osirel rodný domov. Slovensko krásne, úsmevom aj slzami pokropené. Krajinka nádherných spomienok, rodisko predrahé, moje korene, lietavská lúčka, krásny môj svet, medená chalúbka, vôňa živých náručí, vôňa živých paliet. Krajinka spomienok letí v diaľ, v náručí jablone tíško zaspávam, pod korene šťastia z detstva sen ukladám. Potomok túži letieť vdiaľ a vdiaľ, buď jeho anielom, chráň ho každý deň. Chráň semienko, z ktorého vyrastá strom života. Každý jeho konár o niečom sníva. Lístie, kvety, plody, rok po roku do krásy, šťastia nech láskov rozkvitajú. Dopraj im slobody, ukáž nežnú tvár, poklady rodnej zeme, na ktorej slávika spev sa ozýva. Stráž semienko, z ktorého vyrastá strom života. Zbožňujem nahotu, pokrčenú v rukách lásky. Pátra po nedostatkoch, ktoré kradne blázon čas. Krásu jari, krásu minišiat. Surovo, bez otázok, iba tak. Jedno sa mu ukradnúť nepodarí. Nahotu, pokrčenú v rukách, lásky. Je mi veľkou cťou, že mi do života vkročil vzácny človek, umelec a hlavne skromný človek s usmiatým srdiečkom, akademický sochár Štefan Pelikán. Chvíľky strávenie s ním zostanú pre mňa silnou spomienkou po celý život. Teším sa tomu a som veľmi šťastná, že sa mi spoločne s umelcom Štefanom Pelikánom a s vnúčkou Simonou Astálošovou podarilo priviesť na svet zbierku na veky, ktorú mi spoločne zilustrovali. Vďaka, majstro. Malo by ťa poznať nie iba celé Slovensko, ale celý svet. Zaslúžiš si to. Fotiť a neukazuje sa. Hej, kamarádi moji, tu v náne nehajte pod lípku zelenú, tam napochovajte.
Rypalovu.